Táto kniha ma nielen chytila za srdce svojou surovou krásou a zraniteľnou úprimnosťou, ale zároveň ma inšpirovala častejšie sa zastaviť a byť vďačnejším človekom. Zdánlivá zraniteľnosť v nej sa stáva odvahou a formou spoločenského liečenia. Tak túto referenciu, úplne poslednú na knihe, napísal Vladimír Bejhofner. Vždy sa pozriem, že či som správne prečítal jeho priezvisko, ale správne. A má stránku lifebalance.sk. Je to veľký cestovateľ, chodí kade tade, milé mi posiela fotky od niekiaľ zo Slovenska, úplne z takých kopcov, na ktoré kebyže ja vylezem, tak to je asi môj posledný výstup. A takisto sa venuje, minulé stával v lese nejakú studničku a tak, čiže je to takýto človek, ktorý má rád prírodu a ochraňuje prírodu. Vládko, jediný z nich, jeho poznám najkratšie, ale zároveň najdlhšie. Videl som ho naživo asi 3 alebo 4 krát, ale poznáte tie pocity, keď niekoho poznáte, máte pocit, že ho poznáte 100 000 rokov, alebo neviete ani koľko životov. Takže taký presný pocit ja mám s Vládkom, keď sa vidíme. My sme proste dvojka poriadna. A Vládko napísal mi ešte oveľa dlhšiu referenciu na knihu, ale to by potom bolo niekde tuto. A takisto vyzdvihol môj zmysel pre humor, ktorý je v tej knihe, ale nikde sa to tu v týchto referenciách neuvádza. Čiže nie je to len cesta do seba, do hĺbky a tak, ale je tam aj ten zmysel pre humor, ktorý mne je blízky od malička, takže som veľmi rád, že aj Vládkovi sa veľmi dobre táto kniha čítala, že to išlo úplne ľahko a ešte, že sa na tom aj pobavil, takže no tak super, takže títo štyria vlastne, čo sú tu, tak to sú ľudia, ktorí čítali knihu ako prvý, plus ešte niektorí a týchto štyroch som si vybral, prišli sami, že majú byť na knihe zozadu a som veľmi rád, že sú tu, lebo sú to ľudia, ktorých ja mám veľmi rád. Viem, že môžem sa na nich obrátiť a viem, že ma nepošlú do keľu ani o polnoci. Takže ďakujem, že ste v mojom živote a Vládko, tebe ďakujem a nech sa ti darí vo všetkom, do čoho sa pustíš.